prišla som si spomenúť na staršie časy, stretnúť ľudí, čo som predtým, čo som dlho nevidela a tu ich zase vidím. Musím povedať, že je strašne veľký pokrok od Nepelových čas, teda čo sa týka tých trojitých skokov, a smutné je, že už naše pretekáre medzi tými najlepšími nie sú, ako bola, kedy boli. Veď vždycky sme medzi tými najmenej 10 najlepších mali 1-2. A teraz nedostaneme sa ani to hlavné súťaže.